Vážení, každá poriadna vojna vznikla v Európe. Každá poriadna vojna vznikla v Európe a už sa poučí. Aj múdre národy, kde vždycky sa nájde niekto, kto si myslí, že predsa len ináč, poučí. V modernej Európe už Nemci s Francúzmi bojovať nebudú. Ani Rakúšania so Slovincami, ani Poliaci s Nemcami, proste nebudú. My nebudeme zápasiť o uhlie, nebudeme zápasiť o pšenicu, nebudeme zápasiť o železnú rudu. Bojím sa však, že začneme zápasiť o podobu Boha. Že začneme zápasiť o akého vlastne vierovyznania je ten Boh. A prídu tu rôzni ľudia a budú hovoriť, že takého, a niekto povie takého. A bojím sa toho, že tú jednu presne cielenú medzi oči dostaneme. Možno nás to preberie. Ja nechcem byť katastrofista, ale my pracujeme s niečím veľkým. Ak chcete Európu destabilizovať, tak ju destabilizujete presne takýmto spôsobom. Európu nezdestabilizujete tak, že sa začne hádať Merkelová s Hollandom a Fico im začne trhať rukáv. Nie. Európu ako určitú, dobre poviem, entitu alebo niečo, zdestabilizujete vložením 5 kolónií, niekoľkých, proste určitým systémom diverzných prvkov, proste špinavej vojny, proste ja by som o tom možno vedel dlhšie, ale nebude. Áno, ak chcete destabilizovať Európu, pošlite sem, dovezte sem, nechajte sem prísť 100 000 utečencov. Naozaj sa zahrávame s niečím, čo sa nám môže brutálnym spôsobom vymknúť z rúk a otázka stojí, že či sme toto chceli. Ja som jeden z posledných konšpiračných paranoikov v tejto snemovni, ale priemerný analytik som. Proste nastavíte určité mechanizmy takýmto spôsobom a keď hráte šach na viac ťahov dopredu, tak vám to začne vychádzať. Tejto rozohratej partie sa bojím. A môže skončiť všelijako. Mne sa zápasiť o podobu Boha nechce. Proste Európa bojovala o podobu Boha pred 500 rokmi. Mne sa nechce teraz zápasiť s niekým o podobu Boha. Obzvlášť, keď tu ešte budú chlapci od liberálov vykrikovať, že oni žiadneho nepotrebujú a nebránia nikomu inému, aby on s tou jeho prišiel a nechajú ho zosilnieť tak, že... A to sa naozaj nechcem púšťať do úplne iných možno na túto chvíľu rovín, ktoré nie sú potrebné. Bojím sa toho. Nie, že by som sa bál. Podľa mňa nechajme ešte tú Európu tak, ako je. V zásade sa tu dá celkom kľudne žiť. A našou úlohou Európy je byť stabilný. Nikdy Európa nepomohla svetu viac, ani nepomôže, ak nesplní túto jednu základnú požiadavku. Keď my budeme stabilní, keď Európa bude stabilná, tak pomôžeme najviac svetu. Tým, že my budeme nestabilní, my nepomôžeme Eritreji. Tým, že sa to rozbije u nás, my nepomôžeme sýrskym kresťanom. To, že nepôjde z Európy rešpekt, nepomôžeme, neviem, kde ešte sa všade bojuje. Proste tu už sa bojuje asi všade. Proste to naozaj úlohou Európy je byť stabilná a prijať toľko, urobiť toľko, koľko zvládne.